Rozmýšľaš, že nakúpiš zlato? Poviem ti 3 spôsoby, ako môžeš nakúpiť túto komoditu. Jeden z najlepších spôsobov je ETF na zlato. Nedržíš fyzický kov, ale máš to nakúpené priamo na burze, takže vlastne kupuješ fond, ktorý kopíruje cenu zlata a hlavne po roku máš oslobodený výnos od dane. Druhá možnosť je fyzické zlato. Je to najbezpečnejšie, ale najmenej praktické. Máš síce vlastne nejaké fyzické zliadky, ale musíš to mať uschované buď v banke, alebo doma v trezore a samozrejme čím viacej ho máš, tým to môže byť pre teba nekúdnejšie ho držať v takejto forme, preto ja vždycky odporúčam viacej držať zlato formou ETF ako formou fyzickej. No a tretia možnosť je priamo investovať do akcie, ktoré sa zaoberajú ťažbou zlata, to znamená akcie ťažobných spoločností, napríklad firma Newmont, Barrick Gold alebo Agnico Eagle. Daj mi vedieť, ktorá forma investície do zlata vyhovuje tebe.